Dáma, páni, pekný dobrý večer. Vítajte na tlačovej konferencii po stretnutí medzi Spartakom Trnava a SK Slovan Bratislava. Vítam obidvoch trénerov, respektíve jedného asistenta, keďže hostujúci tréner bol vykázaný v zápase na tribúnu, tak ho na tlačovke musí zastúpiť jeho asistent Pavol Hrnčiari. Pekný dobrý večer. No a takisto samozrejme aj domáceho trénera Ivana Hucka, takisto dobrý večer. Dobrý. No a ako býva zvykom, najskôr poprosím o zhodnotenie zápasu hostujúceho trénera. Nech sa páči. Takže myslím si, že sme videli skutočné derby, dobrej atmosfére, s emóciami na jednej a na druhej strane. Hráčov od Jana Mucháš po Tamáša Priškina môžeme len pochváliť za svoj prístup, za bojovnosť, ktorú ukázali na ihrisku. Sústredíme sa ďalej, ďalší týždeň nás čaká ďalší zápas, takže ideme si za svojím cieľom. Ďakujem pekne, páči sa domáci tréner. Myslím, že to tak bol, prvý počas bol lepší ako ten druhý. Myslím, že sme ten kvalitný Slovan trošku potrapili a musíme poďakovať divákom, ktorí naozaj vytvorili dobrú atmosféru a to bol ten náš 12. hráč, ktorý nás zhnal dopredu a tým pádom sme sa mohli Slovan vyrovnať. Všetko, ďakujem, páči sa, otázky, ak sú nejaké od vás? Na trénera Hucka, najprv by som sa spýtal na polčasové striedanie, otáznikol, čo bolo tam nejaké zranenie alebo čo išlo? To mal problémy s brušným svalstvom, tak oznámil nám, že nemôže pokračovať zápas, tak sme museli striedať. Mikovič tam bolo tiež. Mikovič tiež. Nakopnutý nárd, čo je bolestivé, tak tiež nemohol dostať 100% výkon, tak sme museli vystriedať. To isté. Po prvom polčase, keď sa ten zápas pre Trnavu celkom dobre vyvíjal, ste za akými pokynmi posielali mužstvo na druhý polčas? Znova sa ukázalo to, že aj jedno striedanie dokáže nabúrať výkon mužstva a to sa potvrdilo. Škoda, chceli sme aj druhý polčas začať v takom väčšom, vyššom tempe, tak v takom, jak pokračoval prvý polčas, ale sa nám to nepodarilo a druhý polčas už bol taký, by som povedal, viac nervózny. Kúskovala sa hra a už to nebolo to, čo to malo byť. Na oboch trénerov otázka. Bol to divácky rekord sezóny, 15 101 divákov bolo na stretnutí. Čo na to hovoríte, na tú atmosféru a celkovo takúto reklamu pre slovenský futbal? Tak ja si myslím, že keby sa slovenská liga každý víkend hrala pre takúto atmosférou, tak by sme tú našu ligu hodnotili asi trošku inak. Takže ja si myslím, že takáto atmosféra slovenskému futbalu môže robiť dobrú reklamu a podaj by takýto zápasov bolo viacej. Presne tak, to isté si myslím aj ja. Ďakujem, sú ešte otázky? Ak nie, dáma, páni, ďakujem za vašu účasť na dnešnom stretnutí a takisto aj na tejto tlačovej konferencii. Prajem vám ešte krásnu nedeľu. Majte sa pekne, dovidenia o týždeň s Trenčínom.